Moja mama veriła, že jantár je kameň nádeje. Je nabitý slnečnou energiou. Dodáva silu a odvahu, lebo zaháňa depresiu a beznádej. Proste prináša chuť do života. A celkovo pôsobí dobre na naše rozhodovanie. Prináša pokoj na duši. Ak je to od Jenny, tak to nechcem vidieť. Aj tak ti to ukážem. Pôjdeš? Nie. Dobré rozhodnutie. Tiež si myslím. Varovala som ťa, aby ste sa príliš nezblížili. Mala si pravdu? Mala. A vieš čo? Ideš na operáciu a ak ťa niekto dokáže rozveseliť, som ako mama povinná ťa presvedčiť, aby si to pozvanie prijal. Ale ty sa nikdy nemýliš. Čo už?